Vítajte pri ďalšom vlogu. Točím teraz druhý týždeň za sebou, pretože tento týždeň zase bude taký zaujímavejší, lebo ideme aj na výjazd mimo školy a zároveň cez víkend ideme na hody do Svätého Jura a moji kamaráti veľmi chcú byť súčasťou týchto vlogov a vždycky keď máme nejakú oslavu alebo niečo, tak to je strašne out of context, že to nesí do žiadneho videa, tak som sa rozhodla, že to teraz takto zaradím a aj ty, Ferko, budeš súčasťou mojich vlogov. Každopádne je 10 hodín a ja mám za nejakých 20 minút cviko z základové trinární péče, ktoré nám vlastne teraz naposledy odpadlo kvôli Veľkej noci, takže ho mám viac ako po mesiaci, takže vôbec neviem, čo to budem robiť. Tak uvidíme. A potom mám voľno, to budem asi v knižnici a potom mikru. Na vedpeči sme potom pozerali pod mikroskopom na tieto preparáty a už si vôbec nepamätám, že čo tento bol. Potom sme si teda farbili aj naše preparáty. My sme mali ešte mesiac dozadu preparát vaječného bielka, ale absolútne nič tam nebolo vidieť. A potom som mala mikrobiológiu a večer už som sa len učila na skúšku. No a keďže už sa pondelok nič zaujímavé nedielo, tak prechádzame na útorok, kde som mala ráno teda patológiu, konkrétne teda histolku a potom som mala farmačku, kde sme písali ďalší test, no ale útorok bol výnimočný, pretože za mnou prišiel Tomáš do Brna po dosť dlhej dobe, tak som ho pozvala, že nech sa ideme takto naraňakovať a vyšli sme aj hore na Špilberk. Už natáčaš? Aha. Už neviem nič. Aj to teraz trapošiela. Keď niekto pozeráte naše vlogy, tak viete, že Tomáš je vždycky ten vtipný element týchto vlogov a snažil sa to vynahradiť, keďže sa v nejakom videu ukázal po takej dlhšej dobe. Inak ja som bola na Špilberku asi len tretíkrát, ale neviem, čo by som tam robila viackrát, hej. A potom sme sa teda išli ešte napapať ku nám, volá sa to Pizza Ortika, veľmi odporúčam, to je taký hidden gem Brna. Ja som sa teraz chcela ísť učiť, ale s Biankou sme objavili proste nejaké staré TikToky, staré videá a sme sa na tom smiali asi 3/4 hodiny. A vytvorili sme nové. Ale niečo bolo taký, že som si ho akože užila, išli sme ešte aj do Vilgain Store. Ja vlastne natáčam vlogy len preto, aby sa zo mňa stala slavná youtuberka a začal ma sponzorovať Vilgain, lebo ja to tam milujem, ale ja na to nemám peniaze. A dneska už asi tomu učeniu moc nedám, aj keď by som sa chcela pripravovať na Padfis, ale asi sa len prečítam a pôjdem spať. A neviem, či tu je niekto, kto si robíte natočené vlasy z ponožiek, hej, lebo ja si to robila včera. A viete čo? Som sa zobudila, držalo mi to asi 5 minút, došla som do školy a už som žiadne kučiny nemala. Tak uvidíme zajtra ráno druhý pokus. Dnešný fitček. Vlasy vyzerajú docela dobre zatiaľ. A Bianka, je to basic. Ešte som šatku. Natočili sme si teda zase kvetky v kvetinárstve a teraz vám tu nechám ASMR. No, toto bolo konkrétne teda cviko zo zootechniky, kde sme si skúšali takto manipulovať s malými kuriatkami, pretože témou tohto cvičenia bolo liahnutie kuriatok a bolo to super, bolo to strašne cute. Proste prekonávam svoje strachy na tejto škole, takže ešte holuby, ale to neviem, či bude reálne prekonať. Tuto sme si skúšali presvedcovať vajíčka, aby sme v nich videli tú vzduchovú komórku, ale moc sa nám to nedarilo, až potom sa nám to podarilo vidieť na niektorom. No, teraz napríklad. Ale mali sme tu aj rôzne také deformované vajíčka, ktoré vlastne nemôžu byť použité na liahnutie, takže to je dosť zaujímavé. A hen tieto mega vajcia, to čo bolo od Pštrosa alebo od Emu, ja som to ani nevedela chytiť do ruky proste. No a tuto máme ešte malé prepeličky.
Potom bola teda obedová pauza a cvik od Spatfízy, kde sme teda brali nejaké prípady konkrétne z praxe. Vrátila som sa zo školy a teraz sedím tu a mám dilemu. A to je teda, ako si rozvrhnúť toto skúškové. Pretože vypísali nám termíny teda už z 2 predmetov. Prvý je teda zootechnika, tam si tú skúšku plánujem dať úplne ten prvý termín, čo je ešte v rámci semestra. Plánujem sa na to učiť už trošku teraz, budem mať z toho ďalší týždeň už zápočet, takže to by mohlo byť v pohode. No ale ďalší predmet je mikrobiológia, ktorá je teda najťažšia. Skúška tento semester je ústna. Neviem, ako sa rozhodnúť, pretože vôbec neviem, ako vypíšu ešte termíny z tých druhých predmetov, čo máme. To je vlastne tá ochrana, výživa a to je vlastne všetko. No, každopádne. Neviem, čo mám robiť, rozmýšľam, že ako si to mám usporiadať, že či chcem tú mikru niekde v strede, alebo až úplne na konci, aj by som si to radšej dala niekde v strede. Neviem, akože stále si hovorím, že chcem skončiť proste skoro. A zbytočne na seba tým tlačím. Takže uvidíme. Teraz som si spravila snečík, toto som si spravila tvaroh s ovocím, s banánom a zmrazenými jahodami. Povedala som si, že možno by nebol zlý termín 3.6., pretože presne pred rokom 3.6. som bola na Anči a dopadla veľmi dobre. Takže by to bol môj šťastný dátum. Inak všimnite si, ako tie vlasy splaskli, hej? A to som si tam dala, že tonu laku. Ja už fakt neviem, podľa mňa to najlepšie je s tou kulmou. Autorské práva na Nesto chce 15 eur a keď možno ti to dovolím za 14, uvidíme, akože jak tam bude vyzerať. To je starý kšeftár. No, s Paťom a s Martinom sa za normálnych okolností stretávam u nás v dedine pri venčení, ale išli sme teda do Mekáču, kde zneužili moje kupóny a potom sme išli do poslechu aj s Bibi a dali sme si takéto drinčiky. Ja som mala teda Pornstar Martini a potom sme sa presunuli do Aloha baru. Nie, my sme nepostratní. Toto nemôžem, že to som ti úplne pokazil teraz. To som sa videl vôbec. Lož má. A keď neviem, tak musím niečo napísať? Keď nevieš, tak proste nevieš iba. To som nikdy nepočula. Dopozerali sme teraz ďalšiu ružu a tentokrát vypadla teda Nelly po tej veľmi dramatickej časti, čo bola minulý týždeň a Laura tam zostala, lebo ona prosím pekne vyhrala vedomostný kvíz. A ešte dostala za ňoho rúžu, takže tam ostane aj akoby najbližší rituál, nástup, jak sa to ceremonia. V ukážke bolo, že zase tam bude revať a zase tam robí drámu. Proste to bude extrémne annoying, lebo všetko, čo ona robí, tak je annoying. A hlavne tie výstupy proste, to zaujíma. No a dnes tam prišli dve nové baby, Michelle a Nela, a hneď sa zase Mercedes predviedla a ich tam úplne zase zhodnotila ich vzhľad a akože to je tak mean. Aj tá Sabina s tou Myškou nás tak sklamali, že oni sa pripojili vlastne na tú stranu tej Mercedes. Hej, akože mňa ani nevedelo, keby že sú také viacej sesy, čo akože sú v poslednej dobe oveľa viac sesy, tak to mi ani nevedelo. Ale proste, že sa bavia hej s tou Laurou, to je také dosť nesympatické. Je to, hej, veľmi. Je to taký red flag a najviac teraz fandím, akože ja Natálii a asi aj ty. Ja tiež. Nela, čo tam prišla, tak je dosť taká annoying. Ona je mega annoying, ale tak to Adrian sa pozná. Ale Adrian bol celkom v pohode v tejto časti. Hej, lebo tam bol málo. Ale mám pocit, že sa pýtal tých bab otázky, tých nových, čo prišli. Tak posun k lepšiemu od u neho. Áno. Dúfam, že oceníte, ako som sa vyfintila na jednu prednášku a to bola teda prednáška z farmakológie, na tu chodívam skoro každý týždeň. Bola zase veľmi fajn, tuto sme mali takýchto korgiov, boli strašne zlatí a potom som mala ešte online cvikov z ochrany a bola som úplne z toho zničená. Ale večer sme išli znova do poslechu, lebo to je proste tam dobre, sa mi to tam páči, tentokrát s Barčou a s Martinom. Ktorou by som niečo schovávala. Ani nie je taká nepríliš vôbec. Podľa mňa to najdôležitejšie, aby sme všetci aj tu boli sami sebou. Sme tu späť po ďalšom dieli Ruže a tento bol veľmi dobrý, pretože naša favoritka bola na rande, pretože vyhrala hru a dokonca dostala aj pusu od Adriana. Hej, takže je to Natália, keby niekto pozeral Ružu. Nerobí divadlo na rozdiel od Laury, ktorá už akože úplne tam je v koncoch, zase tam mala nejakú psychózu. Ale trošku sa aj bojím. Hej. Ona je taká, desivo unpredictable. No, je hodná na pezinok a Mercy zrazu otočila o 180 stupňov, lebo zistila, že už jej vlastne nevyhovuje tu sa s ňou baviť, s tou Laurou. Nekonečný príbeh.
A neviem, jak to vypadlo, ale určite nevypadla Natália, Laura a ani Mercy, lebo boli v ukážke. No a ešte musia stať Mercy aj s Laurou, aby ešte mali drámu. Hej, Určite. bude dráma ďalší týždeň, takže Zajtra ideme na výjezd. Rozjebaný tepláčky. Chudobný študent. Bude dlouhý. Tento výjazd sme mali teda v piatok a boli sme tam reálne asi 2 hodinky, pozreli sme na kravičky, lenže sme tam nemohli natáčať, ale ja som vás nemohla uchudiť o nejaké zábery, takže som aspoň našla nejaké ilustračné, ktoré sa podobali tomu, ako to tam bolo. No, ja som uzavrela teraz spoluprácu s Nespressom a pozrite, čo mám. Ja mám ten virálny Tumbler Cup. No, ale sradujeme. Za všetko ďakujeme za to Vicky. Ďakujeme, Vicky. Viete, čo je zaujímavé, že do školy ja nejsom schopná vstať, ale do roboty vstávam o 5 ráno, pretože mám radšej ranné zmeny. Ale tuto som už na ceste do roboty, teraz oceňte moje editing skills. Paráda. Tuto vidíte, ako ráno doplňam omáčky a označujem ich. A po obede sme mali teda veľké plány, išli sme sa napapať do IKEA, pretože Tomášov kamoš Marek, zdravý Mareka, mal meniny. No a tuto už prichádza najväčšia ikona tohto vlogu, Ferko z Rače. A Ferko z Rače má dokonca svoj vlastný song, ktorý sme vytvorili pomocou AI-ka. No tak ako som pondelok hovorila, tak točím tento vlog do víkendu tuto kvôli tomuto pánovi, môjmu najvernejšiemu fanúšikovi, teda druhému, Tomášovi. Ferko z Rače, čo má rád futbal, s obsom balónom, no ten má strach stále. Všetko, čo uvidí, ho hneď vyplaší, Ferko ho nikam neberie, no čo už s tým. Dostali sme lízatka od hasičského zboru zadarmo. Výborné. Aj pivo. Pivo zadarmo. Pozri. Lízatka boli akože dosť dobré, až som to nečakala. Potom sme ešte od hasičov dostali odrezky z nejakých rožkov. Sme sa tam jedli jak nejaké holuby, títo dvaja sa krmili jak nejaké opice, čo si vyberajú vši zo srsti. Strašne som sa na nich smiala. A Svätý Juraj akože dosť pekný, normálne som potom pozerala reality, že koľko tam stojí dom, ale dosť drahé, ale hody sme si užili. Ďakujem, že ste tento vlog dopozerali až do konca. Ja momentálne prokrastinujem s učením na započet, takže mi držte palce a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu a nezabudnite na like a odber.